Nestačí, že chodíte do cirkvi a vyslovujete moje meno. Nestačí, že slúžite, kážete, budujete organizácie a diela. Mnohí mi v ten deň povedia: Pane, robili sme veľké veci v tvojom mene. A ja im odpoviem: nikdy som vás nepoznal, lebo ste ma mali na perách, ale nie na tróne svojho srdca. Kto nechce zaprieť sám seba, kto odmieta nie svoj kríž, nemôže byť mojim učeníkom. Kto si chce zachovať svoj život, stratí ho. A kto ho stratí pre mňa, nájde ho. Ja nehľadám náboženských pracovníkov, ale zlomených a poslušných učeníkov. Nehľadám systémy, ale srdcia, ktoré sa mi poddali, lebo ja som cesta, pravda i život. A nik nepríde k Otcovi iba skrze mňa. Tak pravil Hospodin, Pán zástupov, Ježiš Kristus, jeho výroky, jeho slová. Ten, ktorý je, ktorý bol a ktorý prichádza vševládny. Jemu česť a sláva až na veky. Amen.